Dobrý deň, milí diváci. Vítajte pri tomto rozhovore, kde sa budeme rozprávať o farbe, ktorá sa dá aplikovať priamo na vlhké steny. Moje meno je Janka Repaková a vítam ťa tu, Robo. Ahoj. Ahoj, Jani, ďakujem za pozvanie. Vypočuj si tento diel aj ako podcast na všetkých platformách. Sme eFarby.sk, internetoví špecialisti na farby. Vieš čo, máme inak celkom často dopyty od zákazníkov aj na nátery priamo vlhkých stien, napríklad v garážach alebo v pivnici. Ak máte na to nejaké riešenie? Jasné, riešením týchto problémov je náter od spoločnosti Zinsser pod názvom Watertight. Tak môžeš nám bližšie predstaviť tento náter? Takže Zinsser Watertight je jednozložková farba, ktorú môžete aplikovať priamo na mokrý povrch. A okrem toho, že chytá na mokrý povrch, je ešte odolná voči tlakovej vode, ak vám cez stenu niečo zlína. A okrem toho je ešte protiplesňový a chráni vám ten povrch, vlhký povrch voči hubám. No a v akých prípadoch teda ho môžeme použiť? Používame ho v dvoch prípadoch. Buď ho používame ako sanáciu už nejakého súčasného stavu, tam kde máme treba z nejaké plesne, nejakú vlhkosť, ktorú nevieme odstrániť, respektíve nechce sa nám ten priestor vysúšať, dáva tam rôzne horáky, ventilátory. To znamená, pripravím sa ten povrch, poviem neskôr ako, a aplikujem priamo tento náter bez predošlej penetrácie, bez pretierania ďalšou farbou. To znamená, že je to náter, ktorý vám rieši problém s vlhkosťou. Dva v jednom, aj základný, aj vrchný náter. Super. A v čom je vlastne taký výnimočný tento náter? Keby nám to vieš tak vypichnúť, či nejaký? Jasne, tak je tam viacej tých superlatívov. To najlepšie, čo by som mohol povedať, je, že to dokáže spraviť ktokoľvek. To znamená, nepotrebujete si volať nejakú firmu, nejakých odborníkov, ktorí vám tam spravia nejaké analýzy toho súčasného stavu. To znamená, že štandardne očistíte povrch, otvoríte plechovku, zamiešate ju, je rozpúšťadlová, napriek tomu ten náter nejako veľmi nezapácha, to znamená, dá sa s ním pracovať aj v uzavretých priestoroch, pivničných alebo suterénnych, garážových. Zamiešate ho a natriete ho prvú vrstvu štetkou, druhú vrstvu valcov. To je všetko. Čiže jednoduchá aplikácia. Tá druhá vec je, chráni vám to voči plesne, voči hubám. A do tretice je to, čo som už vravil, to znamená, nevadí vlhkosť. Aj, dokonca to vlhkosť viac menej spracováva v sebe, to obsahuje portlandský cement a chráni to proti hubám a tlakovej vode. To znamená, že tých vecí, ktoré vlastne si v tomto vieme vypichnúť, je dosť. Je veľa. Je taká naozaj špecifická. Na aké typy podkladov ju môžeme aplikovať? Najčastejšie sa používa na nejaké suterénne, garážové a pivničné priestory, ktoré sú zle vetrané, kde je kondenzácia vody, kde je zlá cirkulácia vzduchu. To znamená, že tam sú permanentne mokré steny, ktoré sú vlastne rodiskom vzniku húba plesní. Okrem toho, hlavne pri tých rôznych sezónnych atakov tej tlakovej vody, je to dosť neriešiteľný problém klasickými nátermi. Pretože čokoľvek natriete na mokrú stenu, tak vám odpadne. Keď tú stenu krátkodobo vysušíte, ale ten atak tej tlakovej vody tam máte, to znamená skôr či neskôr vám tá farba odpadne. To znamená, pivničné priestory, rôzne minerálne povrchy, dôležité, aby tam neboli staré vrstvy rôznych latexov a takýchto farieb, ktoré izolujú ten povrch. Čím je ten povrch odkrytejší až na ten pôvodný substrát, tým je to lepšie, to znamená, že kameň, betón, rôzne vápené umietky, tehla, takéto veci sú ideálne na to. Perfektné. A je vlastne úplne také fascinujúce, že naozaj, že teda drží aj na tých vlhkých podkladoch. Je to špeciálna technológia, ktorá je vyvinutá do vlhkých priestorov. Samozrejme, nie je to potrebné, že len do vlhkých priestorov. Môžete to aplikovať aj do suchších priestorov ako prevenciu voči vlhkosti, keďže predpokladáte, že do budúcnosti tam nejaký kondens, nejaká vlhkosť a nejaké plesne môže byť. Čiže ako predpríprava na nejaký daný stav, ktorý by ste potom museli prácne sanovať. Áno, jasné. A môžeme si teraz prejsť vlastne prípravu podkladu a potom aj následnú aplikáciu. Je to veľmi jednoduché, ako som tu už spomínal. To znamená, že ten povrch treba očistiť, všetky nesúdržné vrstvy treba oškrabať, to znamená laicky povedané, všetko, čo vám z tej steny odpadá, vám musí ísť preč. Nerobíme žiadnu penetráciu, jedine ak sú tam nejaké miesta s plesňami, tak ich treba najprv odstrániť. To znamená, že použijeme nejaký prípravok na ničenie plesní, najlepšie od hágečka, tie dobre fungujú. Následne
otvoríme plechovku, zamiešame ju, neriedime ju, aj žiadne riedidlo, ktoré treba zakázať zákazníkom. Aplikujeme prvú vrstvu najlepšie štetkou, aby sme ten materiál zapracovali do toho povrchu, keďže tie pivničné priestory a takéto veci bývajú často členité, savé a podobne, to znamená zapracujeme prvú vrstvu, počkáme, kým ten nátier vyschne, vytvrdne a približne po 4 hodinách aplikujeme druhú vrstvu, ktorú väčšinou môžeme aplikovať valcom. Jedná sa o 2 v 1 výrobok, to znamená, že nepotrebujete už ďalší nátier, vrchný nátier. Ak je potrebné, tak ten nátier vieme dotónovať aj do určitých pastových odtieňov. Áno, práve som sa chcela aj spýtať, že či je možné, či je vlastne možné vôbec sa to farby natonovať. Takže je. Kto vyžaduje nejaké farebné odtiene v týchto priestoroch, tak samozrejme môžeme, ako do bielej bázy, používajú sa rozpúšťadlové koloranty, ale ten povrch je úplne krásny, biely, matný, to znamená vôbec nepožaduje to nejakú ďalšiu povrchovú úpravu. To znamená, kto preferuje biele odtiene, tak dve vrstvy Watertightu mu splnia všetky požiadavky. A tento nátier má akú vydatnosť a v akých baleniach sa predáva? Predáva sa v 5 litrovkách a v desiatkách. A čo sa týka výdatnosti, tá štandardná výdatnosť je písaná okolo 2,5 metra štvorcového z litra, ale všetko závisí od slabosti toho podkladu a hlavne od tej členivosti. Že je to vlastne také individuálne? Individuálne, priemerne tých 2,5 metra štvorcového na jednu vrstvu. Áno. Ale videl by si takto na záver ešte zhrnúť našim divákom, že prečo by si mali tento nátier kúpiť práve od nás FRB.sk? Takže ja poznám FRB úplne od začiatku, ako ste začínali a boli ste vždy otvorení rôznym inovatívnym novinkám, hej, napriek prípadnej cene vyššej. To znamená, že z mojej strany vás považujem za celkom šikovný tím a dobrý profesionál, to znamená, že doporučujem. Ďakujeme teda veľmi pekne. Ďakujem ti za rozhovor, že si prišiel. A ja ďakujem veľmi pekne. A vy, milí diváci, ak máte záujem si zakúpiť tento nátier, tak môžete u nás na www.efarby.sk. Veľmi rýchlo vám ho doručíme, pokiaľ chcete kuriérom, tak hneď na ďalší deň, pokiaľ ste zo Žiliny, tak si ho viete už v deň objednávky vyzdvihnúť u nás na predajne. Ak máte akékoľvek otázky, obráťte sa na nás a zavolajte nám na číslo 0412028892 alebo nám napíšte mail na specialista@efarby.sk. Prajem vám krásny deň a ďakujem za pozornosť. Dovidenia. A ja ďakujem a želám veľa úspechov pri používaní výrobku z Insert Watertight.